Grazie a tutti, volevo ringraziarli per l'accoglienza che ci hanno riservato, che non ce l'aspettavamo. Že vraj, ďakujem vám všetkým, že ste ich vrelo prijali medzi sebou, že sa tu cíti veľmi dobre. Siamo venuti in pochi, saremmo venuti in molti di più e magari per i prossimi anni tanti avrebbero voluto conoscervi perché gli abbiamo parlato bene e le volte che ci siamo conosciuti per ora è stato sempre fantastico. Na mňa sa nedívaj. Proste bol rád tam, že sme sa my stretli na tom zápase a že prešiel nejaký čas a už sme sa tak dali spolu, že prišli medzi nás. No. Trošku to dlhšie, akože pre mňa to trvalo, lebo trikrát sme sa nejako nevedeli dohodnúť, ale teraz je rád, že je tu medzi nami. Že sme sa takedy stretli. Allora, noi siamo il Milan Club Fiave Altogarda e siamo anche gemellati con il Milan Club Havana Cuba. Sú tu aj akože nejaké prezenty od druhého ich spoločného alebo takého bratského fanklubu Havana, kde tu je zástupkyňa. Prezidentka toho klubu, takže... Manželka prezidenta. Manželka. Takže dokonca máme tu až dva fankluby, pardon, per l'evento qui abbiamo portato un po' di bottiglie di rum per fare festa, dei sigari e in più abbiamo voluto fare una maglietta celebrativa. Non abbiamo magari tutte le taglie eccetera, comunque adesso vediamo chi ce l'ha, chi non le ha, le ordini e te le mando per pacco e questa è una maglietta. Oni nám pripravili, no najprv takto vám poviem. Čo to schovávaš? Nie, neschovávam, lebo o tom to hovoril až troška neskôršie. Najprv hovoril, že priniesli nám nejaké fľaše, je ich 36, je to nejaký alkohol. Kubanský rum. Kubanský rum, ktorý priniesli pre túto našu festu, aby ste si mohli, ja neviem, vypiť alebo zobrať domov, neviem, ale asi nie, keď to pivo dojde za chvíľu, takže budeme piť rum. Ja som ho prosil, že či by nám nedoniesol nejakú tú havanskú cigaru, tak donesol nám havanskú cigaru a klub Fiave Altogarda a klub Havana pre vás, alebo pre nás pripravil takéto darčeky. Určite to nebude na nosenie, ale ja si myslím, že spravili. A ja som si tu keď ste ma tu na začiatku akože chválili, to mi až srdce plesalo, tak ešte chvíľu počkajte a ja mám niečo tiež pre vás, pre všetkých. Akože niečo vám donesem.